V utorok 29. júna rokovali prievidskí mestskí poslanci, zobrali na vedomie správu o činnosti a hospodárení neziskových organizácií Harmonia a Turisticko-informačná kancelária Prievidza. Turisticko-informačná kancelária funguje už 13. rok. Mesto ju zriadilo ako neziskovú organizáciu pre výkon činností, ktoré súvisia s cestovným ruchom. Minulý rok činnosť TIKu poznačila pandémia. Sme sa snažili v tých časoch, keď bolo možné mať otvorenú kanceláriu, aby sme poskytovali štandardné služby najmä turistom, ale aj obyvateľom mesta, ktorí sú boli už zvyknutí chodiť si vybavať klientské karty na parkovanie a podobné služby. Návštevnosť turisticko-informačnej kancelárie v porovnaní s predchádzajúcimi rokmi výrazne klesla. Mali sme tam návštevnosť na 30 tisíc a v tom roku 2020 možno to bolo necelých 14 tisíc. Ja môžem len konštatovať, že táto doba nás aj niečo naučila a niečo nám ukázala, aj pozitívne, aj negatívne. A je nám jasné, že musíme v niektorých veciach urobiť nápravu a hlavne musíme sa venovať takým produktom cestovného ruchu, ktoré nám atraktívnia zase tú ponuku, ktorú mesto Prievidza má pre návštevníka. Ide najmä o produkt Prievidzka Zlatá cesta, ktorý si vyžaduje inováciu. Budeme sa snažiť, aby sme nové prvky do tohto produktu cestovného ruchu dostali. Veľmi nám chýba to, že neboli veľtrhy cestovného ruchu, že sme sa nemohli poučiť na tých, ktorí robia úplne profesionálne cestovný ruch. Výsledkom spolupráce TIKu a oblastnej organizácie cestovného ruchu Horná Nitra je aj situačná analýza, ktorá vychádza z koncepcie cestovného ruchu mesta Prievidza. My sme využili prostriedky, ktoré sme vložili ako dobrovoľný členský príspevok do oblastnej organizácie cestovného ruchu a z toho sme získali prostriedky na vypracovanie analýzy, ktorá nám povedala, v akom štádiu sa nachádzajú jednotlivé naše produkty a z toho vlastne budeme vychádzať pri tom, aby sme ich zlepšili, aby sme napravili, aby sme ich rozšírili. Tri body programu sa týkali preklasifikovania bytových jednotiek v zariadení pre seniorov na ulici Okala na nájomné byty. Tie prechádzajú pod správu správy majetku mesta Prievidza. V tejto súvislosti poslanci schválili zúženie nehnuteľného majetku, doplnenie smernice o hospodárení s bytovým fondom a výšku nájomného v týchto bytoch. Súčasne zariadenie pre seniorov už nesplňa tie podmienky bezbariérovosti a preto je nutné pristúpiť k splneniu podmienok, aby zariadenie pre seniorov mohlo fungovať v zmysle zákonných limitov. Zmena sa týka vchodov 2 a 10. Byty v týchto vchodoch už nebudú súčasťou zariadenia pre seniorov. Mali by tam byť hlavne osoby, ktoré nemajú taký vysoký stupeň odkazanosti, ako je 4 a 6 a vyšší, aby mohli byť zariadení pre seniorov, ale majú nejaký nižší stupeň odkazanosti a tieto osoby si tam budú môcť prenajať nejaký byt. Klienti, ktorí v týchto bytoch bývajú, môžu v nich zostať bývať aj naďalej. Musia mať však nižší stupeň odkazanosti. V obmedzenej miere bude môcť využívať niektoré služby aj strávne, neúplne v tom v najširšom rozsahu, ale budú môcť poskytované sociálne služby v zmysle všeobecne záväzného nariadenia a niektoré služby v ZPS, ale v obmedzenom rozsahu. Tí, ktorí tu bývať nechcú, budú môcť byť umiestnení v zariadení pre seniorov podľa príslušného stupňa odkazanosti. Výšku nájomného v nájomných bytoch na ulici Okala stanovila správa majetku mesta, pričom zohľadnila viacero kritérií. Východiskom bola výška nájomného za nájomné byty na Gazdovskej ulici. Takže sme sa odrazili od prepočtu nájomného na 1 m štvorcový a mesiac a sme to prepočítali na výmeru tých bytov. No a samozrejme sme zohľadnili aj tie ďalšie potreby, ktoré bude treba vyriešiť a to bude treba okamžite hneď treba investovať do výmeny všetkých vodomerov na studenú, na teplú, takisto potom na to, aby sme teda tie bytové domy merali na 5 objektov, aby teda sme vedeli rozpočítať všetky tie náklady, ktoré budú spojené s užívaním týchto bytov. No a samozrejme je to prevádzka, údržba výťahov, revízii. V budúcnosti bude potrebné zrekonštruovať bytové jadra. Po prehliadke každého bytu bude potrebná údržba a oprava tak, aby byty zodpovedali požiadavkám, ktoré sú kladené na prenajímateľa. Tí nájomníci, ktorí sa rozhodnú pre takýto spôsob užívania bytu, aby mali zabezpečené plnohodnotné bývanie.
Zmena začne platiť od 1. augusta 2021. Nájomných bytov bude 33, sú jedno, dvoj a trojizbové. Najmenšie nájomné je 150 eur za mesiac, najväčšie 220 eur. A to nájomné, aj, a teda musím povedať, že je to aj s energiami, okrem elektrickej energie, že vychádza až do 60% nižšie, ako súčasne teda platia, hej. Ale zase na strane, ktoré treba povedať, že samozrejme aj rozsah služieb, ktoré zariadenie pre seniorov poskytuje, tak je zase aj širší. Poslanci dostali v deň rokovania e-mail od komisárky Úradu komisára pre osoby so zdravotným postihnutím. V ňom komisárka žiada, aby výška nájomného bola znížená o 50 eur, pretože osoby tam žijúce sa do súčasnej situácie nedostali vlastnou vinou. To je tak hrubo predložená požiadavka, že jednoducho strašne veľa vysvetlení by mi chýbalo k tomu, že akým spôsobom teda prišlo na to, prečo 50, prečo teda je to paušálne, hej, lebo to nie je to jedno, že či by sme 50 eur ponížili pri jedno, dvoj, trojizbovom byte. Takýto návrh má strašne veľa nedostatkov, alebo je príliš stručný a preto si myslím, že jednoducho nie je možné ho prijať v takej podobe, ako bol predložený. Zastupiteľstvo schválilo spolufinancovanie dvoch projektov týkajúcich sa zlepšenia kvality vyučovania. Prvým je projekt základnej školy Mariánska, ekoučebňa, a druhým základnej školy s materskou školou Dobšinského, tu žijem, sem chodím, tu som rád. Obidva projekty vychádzajú z vyhlásenej výzvy na Enviroprojekt 2021 a zaoberajú sa takou ekotematikou. Na základnej škole Mariánskej majú za cieľ vytvoriť v školskom areáli zónu na pestovanie zdravej zeleniny a na druhej základnej škole je zámerom projektu vytvoriť takú oddychovú zónu s vertikálnou záhradou. Každá škola žiada na svoj projekt dotáciu od ministerstva školstva 2100 eur. Spolufinancovanie mesta je v oboch prípadoch 5%, čo je 100 eur. Poslanci sa na rokovaní zaoberali aj víziou centralizácie Mestskej knižnice Mikuláša Mišíka a činnosti v Mešťanskom dome. K tejto téme pripravujeme samostatnú reportáž.